Keď som bol malý, mama ma každú nedeľu brávala do kostola. Ja som sa tam veľmi nudil a nikdy si nič nepamätal. Len raz zapamätal som si tento príbeh. A ostal Jakub sám a tu s ním zápasil nejaký muž až do svitania. A keď videl, že ho nepremôže, dotkol sa kĺbu v boku jeho a kĺb v boku Jakubovom sa pri zápase vytkol. I riekol: pusti ma, lebo sa brieždí. A Jakub odpovedal: nepustím ťa, kým mi nepožehnáš. A on sa spýtal: ako sa voláš? A on odpovedal: Jakub. A Hospodin riekol: nebudeš sa viac volať Jakub, ale Ánri, lebo ty si ten, čo so mnou zápasil až do svitania, čo zápasil s Bohom, ľuďmi a najmä samým sebou. A zvíťazil si sám.